Film roka 2009, prvé čo ma napadá, chlapci, Valkyra, čo vy na to? Totálne nie, drag me to hell. Stiahnu sa do pekla. Úplne nič zle, osadne. Forma, hlasujem za formu District 9. No dobre. Tak, dobre, tak ok, keď forma, Quentin Tarantino, Bastardi. No, dobre, ale Vicky Cristina Barcelona, ale keď si ťa akože uznať, že tam... A teraz keď sa naozaj rozprávame o dobrých filmoch. Takže zabudíme úplne, že na jeden a ten medzi múrmi, lebo teraz sa... Nie, pre divákov, čo všetci videli a všetci ocenujú Harry Potter 6. Zase robíš. No počkaj, akože, ale zhodneme sa na jedné veci. Myslím, že nie. Zhodneme sa na jedné veci. Film roka 2009 nebude Avatar. Avatar nie. To nie. Sledujte Kinema.sk.